Mohikána. Tak to je halus. Takže máme tu druhú výpravu tento rok na zväzové štrkovisko. Tentokrát som prišiel sám s priateľkou. Dáme tomu pár dní a uvidíme, čo nám táto výprava prinesie. Naposledy sme pochytali za pár kapríkov, síce takých menších, ale nejaká aktivita tam bola. A teraz som si prišiel pre odvetu. Tak, ideme po rybičku. Zase padák. Tak som zvedavý. Tak máme tu prvého kapríka. Takého predĺženého víkendu. Je takýto lisáčik. Parádny, má okolo 7-8 kg. Nie je to žiadny obor, ale určite potešil. Dúfam, že odštartoval úspešný víkend, takže uvidíme, čo ešte pípne a dúfam, že sa budem hlásiť. Ideme ho pustiť. Kokos. To je brutálny. Myslím, že mám 5 kiláča, keď som ho začal ťahať. Potom, že aha. Kokos. Môžeme? Takže druhý deň na zväzovom štrkovisku. Prvom Lištekovi, čo ste videli? Lištekovi? Lištek. Lises, kapoň lises. Prišla jazda a z toho takýto bombardér. O váhe cez 17 kg. O váhe cez 17 kg. A zároveň, keď som ho dával do podložky, tak jazda na druhú vodicu, ale bohužiaľ ten sa mi vypol. Takže mohol som mať pekný zabliť na videjko, ale bohužiaľ. A toto je taká náplasť, ktorej sa nesmierne teším, aj zároveň môj osobák. Ideme pustiť tohto Mohikána. Už sa pýta domov. Máme tu tretí deň, je obed, akurát sme dojedli a zrazu prišiel padák v ďalekej udice a z toho takýto 13-kilový fešák. Teším sa, že rybkám chutí a zábery prichádzajú pomerne často. Väčšinou, keď to dobre položím, tak do hodinky je nejaký pípanec. Tento vstal za to zdokumentovanie, ak ideme ďalej. Takto si ja to prevážam. Krásne bezvetrie.
čo je tu celkom výnimočné, hlavne cez deň. Tu je väčšinou v kuse veterno. Teraz takto podvečer sa vyváža parádne. Takže moja víťazná montáž, na ktorú chytám celý čas, čo som tu. To klasika. Špeciálne šokáč. 1 20 mm balanska. Skúšal som panáčiky, tie nechceli, tak som prehodil na balansku jednu a začali chodiť zábery. Dôležité stuženka, broček, karpras, háčik. Výbava sú kamene, háčko, v prípade, že by som našiel nejaké dobré miesto, kotvička, garážky, bojlisy, klasika, nič špeciálne, nejaké sucháre, ale pelety, väčšie pelety, mix a bojle. Toto je môj záchranca. Banc, Big B a slanečenky. Big Bčko mi dochádza, ak som nastavil slaneček, ale žerú obidvoje. Čiže popky, skúšal som aj panáky, tie nechceli, čiže na toto chytám celý čas. Takže prvý záber po tme prišiel na tretí deň, až zase padák, nečakanie, takýto parádny kúsok cez 10 kg a teším sa z neho brutálne. To myslel, že mám na palici 20, tak ťahal, že doteraz ma boli z neho ruka. Super. No, nie si čo? Ideš? Je asi 2 hodiny v noci. Zatiaľ som nič nespal, lebo máme hlučných susedov. A toto zrazu jazda, ale asi to púšťam aj hneď naspäť, lebo taký som rozbitý, akože pekný kaprík, ale asi ťa aj hneď pustím. Tak len tak, aby ste videli, že to pípa aj v noci trošku. Vidíme sa? Tak dobre, lebo noc, dobre ráno, ani neviem, že jedno máme asi, neviem ani koľko hodín, 3, 4. Prišla jazda, ďalšia, a zase taká sorta, tak ako predtým, kaprík cez 10, super, zase neskutočne bojovný. Potrapil ma aj 10 minút na člene. Teším sa z neho, idem to tam položiť a som zvedavý. Zatiaľ teraz som toho veľa nenaspal, ale dospíme cez deň. Alebo skôr doma. Ľudia moji, aby niekto do 3. do rána kričal na celé štrkovisko, refrény separa a o 7 ráno s tým pokračoval, tak to je halus. Zdolávame kúsok pred obedom, asi hodinku to tam je položené. Capodlices.
Tu nejaké kaprériu. Utekaj. A je v sieti liseček. A poďme si ho ukázať. Celkom pekný. Máme tu zase jedného kapríka z tej menšej sorty. Tých spomínaných livcov. Tento fešák. Naozaj krásne ryby. Do tej hmotnosti im trošku chýba. Ale za pár rokov vyrastú. Pobalené a ideme domov. Úspešná výprava. Sme tu od stredy, dneska je sobota. Nespočet malých rýb, sem tam nejaká väčšia pípla, ktorú uvidíte vo videu. A za mňa palec hore. Tak čau.